že si urval nad ruku ešte pred zápasom, ne? S nejakým priebaným tliskom. Priaznivci bejsbolu, dovolte mi skôr ako vyhlásime výsledky tejto sezóny, chcel by som poďakovať Mestsku Trnava všetkým generáciám hráčov trnavských a 21 ročníkov, odkedy sa bejsbolová liga hrá. Chcem vám poďakovať hlavne preto, že viete, že dneska sa aj lúčime s týmto ihriskom. Žiaľ, toto ihrisko nám prinieslo veľa radostí, vyrástlo tu na veľa reprezentantov, hlavne z radov trnavských hráčov. Chcel by som vyzdvihnúť hlavne tých začínajúcich, ako bol Rono Kupka. Neviem, kde ho máme. Poďakovať všetkým vám, rodičom, ktorí ste pomáhali pri výstavbe tohto areálu. To je Roman Olekčík. Diplomaticky. Flagball! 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 Nahrad! Hovtych ide nahrať, tak Zahraj! Zahraj! Trnave sa vo veľmi krátkom čase podarí vybudovať ďalší stánok. Bolo by to väčšiná škoda, keby v Trnave bejsbol nemal vlastné ihrisko. Tie ceny väčšia samé o sebe. A teraz pristupujeme k vyhodnoteniu výsledkov. Raz, dva. Máme ho. Clutch play! V sezóne 2012 na 4. mieste sa umiestnil Fighting Flies Bratislava. Na 3. mieste skončil Slovan Bratislava. A na 2. mieste Apollo Bratislava. Poprosím hráčovi